in your neck though. My vibe be too ice cold. Why you so mad? Where we gonna go? You just see the look on face. Are you mad or not? Buenos dias, motoriadiaci, pekne vás pozdravujem zo Španielska, zo Sevily, kde sme dnes celý deň jazdili na novej CL500. Krásne zákrutky so šmirglovým povrchom a takýto setup, ako je na CL500, to znamená 19 vpredu, 17 vzadu. Tento setup sa perfektne hodil do tých zákrut, ktoré sme tu dnes mali, a dokonca sme sa prederali aj úplným centrom Sevily, kde sme mali aj fotenie. A naozaj CL-ka sa vyžíva aj v meste, aj v zákrutách, aj na šotolinách. To je dokonalá kombinácia, by som to nazval. Úplne zreteľné, že nová CL500 má základ v ultra úspešnom modeli Rebel 500, ktorý tvorí inak pätinu predajov Hondy v Európe. Technických rozdielov je však viac, než by sa mohlo zdať, napríklad uhol riadenia je ostrejší, má 27 stupňov, obutie je 19-17 namiesto 16, iný je aj podsedlový rám, airbox, nastavenie vstrekovania, riadidla alebo napríklad rozeta má o zub viac. Výkon motora sa stále v práci do A2-kových vodičákov, ale napríklad výška sedla, ktorá je u Rebela jedným z najväčších plusov, je tu celkom logicky vyššia, a to o 10 cm, čiže finálna hodnota je 790 mm. Napriek tomuto všetkému váži nová CL500 iba o kilečku viac než Rebel, presnejšie teda 192 kg. Spomeniem ešte jednu zaujímavosť, a to nápis Honda na nádrži, bez toho klasického krídla, čo je teda dosť nezvyčajné. No, tak máme za sebou aj prvé jazdy v takýchto dokonalých zákrutách. A musím teda povedať, že to najmä to obutie 19-17 veľmi, veľmi prospelo športovosti na novej CL-ke a takisto aj široké riadidla, pretože každý impuls do riadidel znamená naozaj napríklad kontra pred zákrutou, alebo keď potrebuješ nejak manipulovať, alebo potom napríklad aj na nespevnenom povrchu sa také široké riadidla veľmi zídu. My máme takmer všetky tieto testovačky, ktoré sú tu nabuchané týmito doplnkami, hipsterskými vyslovene. A veľmi, naozaj veľmi to CL-ke svedčí. A máme aj takéto stupačky, krásne zubaté. Oni sú o niečo širšie a pri manipulácii to celkom akože, keď človek na to nie je zvyknutý, tak dokáže aj trošku do lítka tak zadrhnúť, ale treba si na to zvyknúť. Ale napríklad takí krátkonohí ľudia, nejaké baby, s tým môžu mať aj potom problémy, treba na to myslieť a zvyknúť si na to. A takéto cestičky s dokonalým povrchom. No a celku zatiaľ všetci hodnotíme výsostne pozitívne. Ako veľmi málo stačilo upraviť Rebela na to, aby sa z toho stalo takéto nárade. No krása. No, ale lietali sme teda fakt, že v slušných rýchlostiach celý deň. Tie zákruty tu majú doslova, že šmirglový povrch, dokonca aj tie pneumatiky, ja som na to pozeral a neveril som vlastným očiam, sú tuto na krajoch zožmolkované. To by sa mi podľa mňa u nás na Slovensku nikdy nepodarilo. A zožmolkované ich mali aj naši guidi, ktorí lietali na Afrikách, XADVčkách a tak ďalej. To len svedčí o tom, aký je ten asfalt veľmi drsný. Ale CL-ka teda, 35 kW motor, čo by človek nepovedal, že sa na tom dá nejakým spôsobom veľmi športovať, ale dnes sme to naozaj teda vyžmykali, všetky tie CL-ky, všetky otáčky, ktoré poskytujú, tak sme ich doslova, že vyžmykali v týchto zákrutách a v týchto šotolinách, ktoré sú tu.
ak už by sa do toho športovania chcel niekto obúvať viac, tak jednoducho asi pravdepodobne ja osobne by som investoval minimálne do pancierových chadíc alebo do nejakej lepšej zmesi na platničkách. Ale celkovo ako toto balenie, že na chodenie do práce cez mesto a na víkendové relaxovanie niekde v zákrutách alebo nejaký výlet, že úplne super. A za také prachy, ktoré poviem v závere, to je až neskutočné, že Honda dokáže takéto niečo postaviť. Mimochodom, CLK 500 sa skladá v Thajsku. Mali sme tu aj pánov vývojárov z Japonska. Všetci tu boli prvýkrát v Európe, to znamená, že prvýkrát sa dostali do Európy, čo je celkom zaujímavé. A oni sú veľmi pozorní, oni si celý čas aj zapisovali všetko, čo sme im my hovorili, čo aj započuli len povedzme niekde bokom a podobne. Páni Japonci sa nás pýtali aj na to, či sa nám páčia farby novej CL-ky a že či by sme nechceli niečo svetlejšie. Ja som si dovolil navrhnúť im bielu, pretože túto farbu Honda používa málo, ale aby sa zachovala istá originálnosť, cez takú bielu nádrž by mohli ísť športové pruhy, tzv. Fofr pruhy. Páni Japonci sa vtedy iba smiali a prikyvovali hlavami, ale nejakú tú šancu, že uvidíme bielú CL 500 2024 alebo 2025, by som tomu predsa len dal. A stavím sa, že ti tiež napadlo, či po vzore veľkého Rebela 1100 príde aj CLK 1100, pretože sa to úplne ponúka. Samozrejme, Japoncov som sa na to spýtal tiež, ale celkom logicky mi nemohli odpovedať. Opäť sa iba usmievali, ale povedali jednu vetu, ktorej sa dá chytiť. Well, we have the engine, že predsa motor majú. Takže tiež dávam veľkú šancu tomu, že sa dožijeme aj veľkej CL 1100. No, ale keď sme dnes športovali v tých zákrutách a bolo aj dosť teplo, aj všetko, a spomínal som, že aj tie zákruty majú doslova taký šmirglový povrch, tak samozrejme, že sme išli aj celkom akože tak rýchlejšie a dynamickejšie. A vtedy sa nám objavilo niečo, čo sme možno až tak veľmi nečakali. Predné odprúženie v kombinácii s brzdou na novej CL 500 je také, že keď už potrebuješ tvrdšie brzdiť, to znamená športovo brzdiť, tak je tam jeden kotúč predu. Nie je to úplne celkom také, ako by si to očakával, povedzme aj od nejakého naháča v podobnom objeme alebo niečo také. Treba si na to trošku zvykať. Tá vidlica nie je jednoducho koncipovaná na to, aby sa na nej až tak veľmi športovalo. Ale na druhú stranu potom, keď prejdeš do šotoliny, tak tá predná vidlica to krásne odfiltrováva. Túto mesto alebo normálne rýchlosti nie až také športovanie, tak to jej sedí akože super a vtedy nenarazíš na to, na nejaké tie slabosti prednej vidlice alebo brzdy. Tu ma pán kameraman usekol ako merčiaka, ako keby CL 500 nemala iné mínusy, ale jeden tam predsa len je a je ním slabo svietiaca prístrojovka. Je to typické hondiacke inverzné LCDčko, ale mohlo by svietiť silnejšie, pretože pri ostrejšom slnku na ňom takmer nič nevidno. Našťastie na takomto type motorky sa naň ani nemusíš veľmi pozerať, koniec koncov nie je na ňom ani otáčkomer a CL 500 nemá okrem ABS, inak teda nevypínateľného, ani žiadnu elektroniku. No a plusy, do plusov každopádne musím zaradiť ten motor. 35 kW motor, to znamená, že môžeš CL-ku 500 riadiť aj s A2-kovým vodičákom, ktorý má perfektnú prevodovku. Toto je doslova prevodovka, ktorá by sa hodila do každej jednej motorky. Neutrál trafíš úplne vždy, nikdy ťa tá prevodovka nezaskočí, žiadne falošné neutrály a jednoducho radí hladučko, ľahko, jednoducho, vždy vieš, čo tam máš, mimochodom máš samozrejme ukazovateľ aj na displeji. Krása, tá prevodovka je dokonalá a v neposlednom rade musím dať do plusov aj cenu 6290 eur, to je niečo neskutočné za takúto motorku, ktorú si vieš ešte potom aj customizovať podľa seba, to znamená upraviť, nabúchať si tam tie hipsterské doplnky, tá motorka potom vyzerá úplne inak, je výrazná, to je naozaj za takúto cenu postaviť takúto motorku, ktorá je vhodná aj pre začiatočníkov a na ktorej si zajazdia dobre aj vyjazdení motorkári, no super, to je super kombinácia, naozaj. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Honda, že nás sem do Španielska na predstavenie novej CL-ky 500 pozvali a motorradiaci ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá. Ďakujeme, že si kliknete aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa majte, čau es! We'll be right back.
Ja si asi budem musieť napísať aj nadčasy, lebo však toto je fakt náročná práca, voziť sa celý deň na motorke v krásnych zákrutách.